pripraveného asistenta trénera Dubnice nad Váhom Petra Kopeckého. Pán Kopecký, v prvom rade gratulácia k víťazstvu veľmi vybojovanému tu v Detve. Ako by ste zhodnotili zápas? Tak veľmi ťažký zápas. Z nášho pohľadu musíme zlepšiť premieňanie šanci a hlavne efektivitu v presilovkách. Nemalo by sa to opakovať. Budeme musieť na tom popracovať. Bol tam pomerne aj taký pomalší vstup do toho zápasu. Detva hrozila najmä v prvej tretine. Čím si to vysvetliť? Tak tých prvých 5 minút bolo hore dole, bolo to vybláznené v podstate. Potom sa chlapci trošku ukludnili, už si to začali prihrávať a znova sme ale pri tej efektivite, ktorú musíme zlepšiť v strelbe, dôrazu pred bránou a väčšom poriadku našej obrane. Načetli sme už tie presilové hry, vieme, že je to prípravné obdobie, v podstate bol už čas venovať sa týmto špeciálnym tímom. Tak, ako prešli sme s chlapcami už pár vecí, ale ešte to budeme musieť pilovať, to aj počas sezóny sa stále menia tie veci, čiže stále je na čom pracovať. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Tak ako načrtol aj